Vám potom môžeme krátke vyjadrenie, ak chce celé tieto obžaloby? Pán Zlotan, ale tak povedzte, čo si o tom myslíte celom? Som to tam povedal, myslím, že to zjavne. No, tak povedzte ešte nám ešte nám, lebo my sme tam inom vyrenali. No proste, je to jeden veľký humbúr, ktorý si objednal, jak som už povedal, šialený Igor z Trnavy. Samozrejme, dal svoje úlohy a novým ministrovi vnútra bývalému. Vyšetrovateľi, ale až samozrejme na niektorých, ktorí sú poctiví vyšetrovateľi a dobrí vyšetrovateľi. A všetko to je jeden obrovský humbúk. No a teda dali ste ten, alebo sprostredkovali ste tie peniaze, alebo nie? Nazve, to je hlúposť. Hlúposť. Všetci vravíte, aký som bohatý. Ja sa mám uľakomiť. A ešte by som mal robiť pre niekoho, ktorého som v živote nevidel. Čiže vy sa ste sa nepoznali vtedy? Vôbec som sa nepoznal. Ani teraz sa nepoznal. No ale ani cez toho pána Kudlačka? Tak Kudlačka som poznal, tak keď sa Kudlaček s ním poznal, tak neznamená, že ja som sa s ním poznal. Pýtali sa vás vyšetrovatelia aj na Cica a Mečiara, povedzte, lebo vaši obhajcovia to... Viete, čo povedali? Vy nie ste cieľová osoba. My máme záujem o iných. Ale pýtali sa vás, že ja tlačili? No tak tlačili, ale ja som v každom prípade odmietol. Proste ja som povedal, že predsa nebudem udavačom, špinom.